Umelá inteligencia rýchlo mení náš svet. Od aut bez vodičov až po virtuálnych asistentov, umelá inteligencia už teraz ovplyvňuje naše životy. Ale to je len začiatok. Umelá inteligencia má potenciál zmeniť každý aspekt spoločnosti. Systémy umelej inteligencie sú čoraz sofistikovanejšie. Dokážu teraz vykonávať úlohy, o ktorých sa kedysi myslelo, že sú výlučne doménou ľudí. Ako sa umelá inteligencia neustále vyvíja, bude transformovať náš svet hlbokými spôsobmi. Sme na prahu novej éry. Túto éru bude definovať náš vzťah s inteligentnými strojmi. V centre revolúcie umelej inteligencie sú objavy v strojovom učení. Ide o výkonný typ umelej inteligencie, ktorý umožňuje strojom učiť sa z dát bez explicitného programovania. Analýzou rozsiahlych súborov údajov dokážu algoritmy strojového učenia identifikovať vzorce a robiť predpovede s pozoruhodnou presnosťou. Neurónové siete sú kľúčovou súčasťou strojového učenia. Inšpirované štruktúrou ľudského mozgu, neurónové siete sú zložité prepojené uzly, ktoré spracovávajú informácie. Tieto siete sú schopné sa učiť a prispôsobovať sa v priebehu času. Vďaka tomu sú ideálne na úlohy, ako je rozpoznávanie obrázkov, spracovanie prirodzeného jazyka a rozhodovanie. Exponenciálny rast údajov je ďalším kľúčovým faktorom poháňajúcim revolúciu umelej inteligencie. S rozmachom senzorov, smartfónov a zariadení pripojených na internet generujeme každý deň bezprecedentné množstvo údajov. Tieto údaje sú palivom, ktoré poháňa algoritmy umelej inteligencie a umožňuje im učiť sa a zlepšovať ich výkon. Kľúčovú úlohu zohral aj pokrok vo výpočtovom výkone spracovania údajov. Vývoj rýchlejších procesorov a efektívnejších algoritmov umožnil analyzovať a získavať prehľad z rozsiahlych súborov údajov v reálnom čase. To odomklo potenciál umelej inteligencie riešiť zložité problémy v rôznych oblastiach. Umelá inteligencia je pripravená transformovať náš každodenný život nespočetnými spôsobmi. Inteligentné domácnosti budú predvídať naše potreby, upravovať osvetlenie, teplotu a spotrebiče tak, aby vytvorili personalizované a pohodlné prostredie na bývanie. Virtuálni asistenti budú čoraz sofistikovanejší, budú spravovať naše harmonogramy, poskytovať informácie a dokonca sa zapájať do konverzácií. V zdravotníctve umelá inteligencia zmení diagnostiku, liečbu a prevenciu chorôb. Diagnostické nástroje poháňané umelou inteligenciou budú analyzovať lekárske snímky a údaje o pacientoch, aby odhalili choroby v skorších štádiách, čo povedie k efektívnejšej liečbe. Personalizovaná medicína sa stane realitou, pričom algoritmy umelej inteligencie budú prispôsobovať liečebné plány jednotlivým pacientom na základe ich genetickej výbavy a životného štýlu. Doprava je ďalším odsektorom, ktorý bude umelou inteligenciou výrazne ovplyvnený. Autá bez vodiča sa už testujú na našich cestách a sľubujú zníženie nehôd, zmiernenie dopravných zápch a poskytnutie mobility tým, ktorí nemôžu šoférovať sami. Systémy riadenia dopravy poháňané umelou inteligenciou optimalizujú plynulosť dopravy, skracujú čas dochádzania a zlepšujú palivovú úsporu. Umelá inteligencia tiež zmení spôsob, akým nakupujeme, jeme a bavíme sa. Personalizované odporúčania nám pomôžu objaviť nové produkty a služby šité na mieru našim záujmom. Chatboti poháňaní umelou inteligenciou budú poskytovať okamžitý zákaznícky servis a rýchlo a efektívne riešiť problémy. V zábavnom priemysle umelá inteligencia vytvorí realistické virtuálne svety a pohlcujúce herné zážitky. Vzostup umelej inteligencie bude mať nepochybne významný vplyv na trh práce. Ako sa systémy umelej inteligencie stávajú sofistikovanejšími, budú schopné automatizovať mnohé úlohy, ktoré v súčasnosti vykonávajú ľudia. To povedie k presunu pracovných miest v určitých odvetviach, najmä v rutinných a opakujúcich sa zamestnaniach. Vplyv umelej inteligencie na zamestnanosť však nie je taký jednoduchý, ako by sa mohlo zdať. Zatiaľ čo niektoré pracovné miesta sa stratia, vytvoria sa aj nové. Vývoj, nasadzovanie a údržba systémov umelej inteligencie si bude vyžadovať kvalifikovanú pracovnú silu, čo povedie k vzniku nových pracovných pozícií v oblastiach ako je veda o údajoch, inžinierstvo umelej inteligencie a etika algoritmov.
Kľúčovou výzvou bude efektívne riadiť tento prechod a zabezpečiť, aby pracovníci mali zručnosti, ktoré potrebujú na to, aby sa im v ekonomike poháňanej umelou inteligenciou darilo. To si bude vyžadovať zameranie na vzdelávacie a školiace programy, ktoré ľudí vybavia zručnosťami, ktoré sú veľmi žiadané, ako je kritické myslenie, riešenie problémov a kreativita. Vlády a podniky budú musieť spolupracovať na riešení potenciálu presunu pracovných miest a príjmovej nerovnosti. To môže zahŕňať investície do rekvalifikačných programov, poskytovanie podpory príjmov a skúmanie nových modelov sociálnych sietí. Sekcia 5. Život plný voľného času a učenia. Keďže umelá inteligencia automatizuje viac úloh, má potenciál oslobodiť nás od driny v práci a vytvoriť viac voľného času a príležitostí na osobné naplnenie. Táto novonájdená sloboda si bude vyžadovať, aby sme prehodnotili svoj vzťah k práci a voľnému času. Možno budeme musieť prijať nové modely práce, ako sú kratšie pracovné týždne, flexibilný pracovný čas a práca na diaľku. Koncept celoživotného vzdelávania bude v ére umelej inteligencie ešte dôležitejší. S rýchlym technologickým pokrokom môžu zručnosti, ktoré sú dnes žiadané, zajtra zastarať. Neustále vzdelávanie a zvyšovanie kvalifikácie budú nevyhnutné preto, aby jednotlivci zostali konkurencieschopní na trhu práce. Vzdelávacie systémy sa budú musieť prispôsobiť tejto novej realite a upustiť od tradičných modelov vzdelávania, ktoré sa zameriavajú na memorovanie a štandardizované testovanie. Namiesto toho by vzdelávanie malo podporovať kritické myslenie, kreativitu, riešenie problémov a prispôsobivosť. Vzostup umelej inteligencie predstavuje príležitosť vytvoriť spoločnosť, kde práca nie je len prostriedkom na dosiahnutie cieľa, ale skôr naplňujúcou a zmysluplnou súčasťou života. Túto príležitosť môžeme využiť na predefinovanie našich hodnôt a priorít so zameraním na blahobyt, kreativitu a spoločenské väzby. Sekcia 6. Navigácia v etickom bludisku. Keďže sa umelá inteligencia stáva silnejšou a všade prítomnejšou, je mimoriadne dôležité, aby sme starostlivo zvážili jej etické a spoločenské dôsledky. Jedným z najnaliehavejších problémov je potenciál zaujatosti v systémoch umelej inteligencie. Algoritmy umelej inteligencie sú trénované na rozsiahlych súboroch údajov a ak tieto súbory údajov odrážajú existujúce predsudky v spoločnosti, výsledné systémy umelej inteligencie môžu tieto predsudky udržiavať a dokonca zosilňovať. Ďalším problémom je vplyv umelej inteligencie na súkromie. Systémy umelej inteligencie sa často spoliehajú na zhromažďovanie a analýzu obrovského množstva osobných údajov. To vyvoláva obavy o to, ako sa tieto údaje zhromažďujú, ukladajú a používajú. Je nevyhnutné mať zavedené prísne predpisy na ochranu údajov, aby sa chránilo súkromie v dobe umelej inteligencie. Vývoj autonómnych zbraňových systémov je obzvlášť znepokojujúcou aplikáciou umelej inteligencie. Tieto systémy majú potenciál robiť rozhodnutia o živote a smrti bez zásahu človeka, čo vyvoláva hlboké etické otázky o zodpovednosti a potenciáli neúmyselných následkov. Medzinárodná spolupráca a dialóg sú nevyhnutné na riešenie etických víziev, ktoré prináša umelá inteligencia. Musíme stanoviť jasné etické smernice a predpisy pre vývoj a nasadzovanie systémov umelej inteligencie, aby sa zabezpečilo ich zodpovedné využívanie v prospech ľudstva. Sekcia 7. Pretváranie sveta okolo nás. Umelá inteligencia je pripravená transformovať širokú škálu odvetví a spôsobiť revolúciu v spôsobe, akým žijeme, pracujeme a interagujeme so svetom okolo nás. V zdravotníctve sa umelá inteligencia už využíva na vývoj nových liekov, presnejšiu diagnostiku chorôb a personalizáciu liečebných plánov. Roboty poháňané umelou inteligenciou pomáhajú chirurgom na operačných sálach, čím zlepšujú presnosť a skracujú čas rekonvalescencie. Dopravný sektor prechádza masívnou transformáciou s príchodom aut, kamiónov a dokonca aj lodí bez vodiča. Umelá inteligencia tiež optimalizuje logistiku a dodávateľské reťazce, vďaka čomu je doprava rýchlejšia, bezpečnejšia a efektívnejšia.
Vo výrobe umelá inteligencia automatizuje výrobné linky, zlepšuje kontrolu kvality a umožňuje vytváranie prispôsobených produktov vo veľkom. Roboty pracujúce po boku ľudských pracovníkov zvyšujú produktivitu a efektivitu v továrniach po celom svete. Umelá inteligencia sa využíva aj na riešenie niektorých z najpalčivejších problémov sveta, ako sú zmena klímy a chudoba. Systémy poháňané umelou inteligenciou monitorujú odlesňovanie, predpovedajú prírodné katastrofy a optimalizujú spotrebu energie. Sekcia 8. Budúcnosť pracovných miest a zručností. Vzostup umelej inteligencie nevyhnutne povedie k zmenám na trhu práce. Zatiaľ čo niektoré pracovné miesta budú nahradené automatizáciou, nové pracovné miesta vzniknú v oblastiach súvisiacich s vývojom, implementáciou a údržbou umelej inteligencie. Kľúčom k úspešnému zvládnutiu tohto prechodu je prispôsobenie našich zručností a prijatie celoživotného vzdelávania. V ére umelej inteligencie budú vysoko cenené zručnosti, ako je kritické myslenie, kreativita, riešenie problémov a emocionálna inteligencia. Tieto zručnosti sa ťažko automatizujú a budú nevyhnutné pre úspech na rýchlo sa rozvíjajúcom trhu práce. Vlády, vzdelávacie inštitúcie a podniky všetky zohrávajú úlohu pri príprave pracovnej sily na budúcnosť práce. Rozhodujúce budú investície do vzdelávacích a školiacich programov, ktoré sa zameriavajú na tieto žiadané zručnosti. Tradičný model vzdelávania, v ktorom jednotlivci získavajú pevne stanovený súbor zručností v ranom veku, už nie je postačujúci. Celoživotné vzdelávanie, neustále zvyšovanie kvalifikácie a prispôsobivosť budú pre jednotlivcov nevyhnutné, aby zostali relevantní a zamestnateľní počas celej svojej kariéry. Sekcia 9. Umelá inteligencia a ľudské väzby. Ako sa umelá inteligencia stáva sofistikovanejšou, má potenciál posilniť a rozšíriť naše ľudské väzby. Komunikačné nástroje poháňané umelou inteligenciou nám môžu pomôcť zostať v kontakte s priateľmi a rodinou na diaľku a prekonávať tak geografické bariéry. Virtuálna a rozšírená realita, poháňaná umelou inteligenciou, môže vytvárať pohlcujúce zážitky, ktoré nám umožňujú zdieľať chvíle a interagovať novými spôsobmi. Je však dôležité používať umelú inteligenciu spôsobom, ktorý doplňa a posilňuje našu ľudskosť a nie ju nahrádza. Zatiaľ čo umelá inteligencia môže uľahčiť komunikáciu a vytvárať nové formy prepojenia, je nevyhnutné zachovať rovnováhu a uprednostňovať interakcie v reálnom svete. Vzostup umelej inteligencie predstavuje príležitosť zamyslieť sa nad tým, čo to znamená byť človekom v čoraz technologicky vyspelejšom svete. Je na nás, aby sme formovali budúcnosť umelej inteligencie spôsobom, ktorý podporuje ľudský rozkvet a zachováva hodnoty, ktoré si vážime. Sekcia 10. Tvarovanie budúcnosti s umelou inteligenciou. Umelá inteligencia má potenciál spôsobiť revolúciu v našom svete hlbokými spôsobmi, a to v dobrom aj v zlom. Je na nás, aby sme zabezpečili, že táto mocná technológia sa bude využívať zodpovedne a eticky v prospech celého ľudstva. K vývoju a nasadzovaniu umelej inteligencie musíme pristupovať opatrne, s vedomým a hlbokým pochopením jej potenciálnych následkov. Prijatým prístupu k umelej inteligencii zameraného na človeka môžeme využiť jej silu na vytvorenie spravodlivejšej a prosperujúcejšej budúcnosti pre všetkých. Budúcnosť umelej inteligencie nie je vopred určená. Je to budúcnosť, ktorú budeme vytvárať spoločne prostredníctvom našich rozhodnutí, našich činov a nášho záväzku využívať technológie na zlepšenie ľudstva. Postavme sa výzve a utvorme budúcnosť, v ktorej nám umelá inteligencia umožní žiť zdravší, naplňajúcejší a zmysluplnejší život. S pozdravom, Anulum Fortis.